Takže sme tu znovu na Minecrafte a dnes je špeciálna časť. Ako vidíte, je to väzeníčko. Takže ja som pomyslel, že postavím takéto niečo ako väzenie. No. A ukážem vám to väzenie. Tu bude pozerať strážnik, že keď takto utiekne, že rýchlo pôjde za ním, musí ho zabiť. Keď nie, zabije a on prejde cez tieto vráta, vráta väzenie, tak natočí so mnou videjko, ale teraz podľa mňa by ste chceli vedieť, čo je toto. No tu bol štart, len toto som zabudla dať, hej. No, takže tu je štart, že idete a počítam vám kola. Musíte prejsť 10 kola, keď prejdete 10 kola, no tak na tabuľku vám napíšem, že ste prešli 10 kola. A rýchlo, keď prejdete, no tak rýchlo buchneš, druhého ide. No a to je na to, že by ste chceli byť policajtom. Ja budem policajt, lebo musíte si narábať body. A ešte chcem vám ukázať, že tu je väzenie také, tu dám mreže a dá sa ujsť, pozrite. Ste tu a musíte zatiahnuť za tú páčku. Ale ťažko sa zaťahuje, ale dá sa, pozerajte. No. A tak musíte ísť dole. A nemôže vás policajt zabiť. A tu je tiež, tu dám ešte mrež tiež. No a tu tiež, takisto. Je tu, hej, počkaj, stlačíte. Rýchle utekáte. A samozrejme, policajt má aj luk, aj enchantnuté oblečenie, aj enchantnutý meč. No, ale ten meč nefunguje na oheň, lebo sa mi nepodarilo enchantnúť. No tak, v popisku budete mať aj toto, IP adresku. No, a teraz vám poviem, že na PlayStation sa multiplayer online dá hrať. Ja vám to ukážem, ale ešte toto vám ukážem. Je to kopaj. Zoberete si diamantový krumpáč, enchantnutý a aj neviem, jak sa to kopete, no rebrík. Kopete a kým nedojdete do bedrocku, nepripočítajú sa vám body. Samozrejme, vyberete si, aké to chcete. A keď máte to a máte presne toľko kotkov, no tak musíte ísť hore. No, popravde. Tu, koľko máte kockov, dáte si tu kocky, jak sa tu volá. Proste kocky, čo ste vykopali. No, a toto, čo ste vykopali, no tak ja vám to ukážem. Toto kocky, čo ste vykopali, urobíte tak. Musíte si tam nechať rebrík, lebo nedostanete sa von. Ja som na kreatíve teraz, lebo ešte stávam. Ale ipku už poradím, no. A tu už pekne idete. Ste na rebríku a pekne zbúrate. Vyjdete von, tak. Proste budete sa snažiť, aby to bolo tak. No a ešte som vám chcel ukázať,
že narodil som sa tu. No, prebudil. A my vesničania nezabijame, ale kradneme. Ideme. Ty kopeš tam, dobre. Íď na bok. Otvorím ty dverka. Tak. Ja chránim vesničanoch, aby ich nezabili zombíci. A ešte som vám chcel ukázať. No, rýchlo sa pripájajte. No, dám save game. Ok. No, dám exit game. A ešte som vám chcel ukázať, ako sa to robí multiplayer na PS3. Toto je PS3, aby ste vedeli, áno? Sony PS3. No. Vidíte? Tam píše 3. DualShock 3. No a ešte som vám chcel ukázať, ako sa robí multiplayer. No. Idete, hej. A dáte more options. A tam hore, vidíte, tam, kde sa píše, no tak tam napíšete Prison. Ja vám to napíšem. Napíšete Prison. Prison. Pomôcka B-R-E-A-K. No, pomôcka medzera. Prison Break. No, ale nedostanete sa tam ešte tak ľahko. Ešte Prison Break a to vám nepôjde, keď máte Prison Break. Musíte Prison Break u medzera 8. A keď máte, dostanete sa do môjho serveru. No a keď chcete sa tam dostať, musíte mať aj Super Fault World zafajknuté aj bonus chest. No. A toto som vám už chcel iba ukázať. Budem vás tu čakať na Prison Break. A ešte musíte byť prihlásení na PlayStation a musíte si dať online game. A keď vám nepôjde online game, bude písať network error, no tak skúste bez fajknutia online game. No a SED je 1, 2, 1, 1, 6, 50, no ešte raz. 1, 2, 1, 1, ešte raz. Ja som to povedal dobre, ale 1, 2, 1, 1, 650, 110. A keď to máte, dajte online game, dajte load a už sa budete podľa mňa spavnovať do mojho serveríčku. No, takže počkajte a ešte vám chcem niečo ukázať, že tu, aby ste sa rozprávali so mnou, no tak nerozprávať, ale písať. Zoberete si, ja tu dám viac, zoberete si a budeme si tak písať. No. Ja tu dám viac, nechápem prečo je to 16, ja by som chcel viac. Tak, ale teraz dám. No, už budem pomaly končiť, nebojte, ja to doplním do celého. No ja ešte do celého, nebojte. No a
toto si nechám. Skoro som zabúdal. Treba mi tam vrátiť. No. Takže toto už bude koniec. Áno. No tak dúfam, že ste si videjko užili. Tak čaute. Čaute, čaute, čapapá.